Ahojte, zdravím vás u nového videa. Video bude taký mini projekt. Bude to vlastne len jeden dielec plotu, ktorý dorábam pre zákazníka, čo mu chýba. Takže už tu mám prichystané vlastne železa, ktoré som si povrtal na tyče. Vlastne mám jednu tyč sem s dierami, už to mám prichystané. A spodná tyč tiež s dierami. Vlastne, to mám prichystané. Vlastne sa budú prepájať len dva diery. Ako vidno, mám povrtané raster tak. A tu budú krátke tyče, to len také malé, sa povrtajú z hora z dola a tieto budú prepájané medzi sebou. Takže toto, idem to prebrusiť, vyčistiť a idem si porezať tyče, tu už mám 12 tyče a plus do nich pôjdu takéto čačky, ornamenty, zase toto gule hore, toto, z toho tu budem brať, no a tu budem dávať, ale prvý idem si porezať všetko, prichystám to, no a potom bude skladačka, takže toto bude taký jeden ten malý projekt, taký v úvodzovkách rýchly. Takže tak, idem sa vrhnúť na to, idem porezať toto, vyčistím, prebrusím, toto je teraz nepodstatné, idem teraz rezať, no, bude viac toho rezania, idem na to. Tak na dielec mám všetko pripravené, vlastne priečky, vlastne výplň, tyčky, potom tam sú nasádky, to ešte budem dávať medzi priečky, nasádky a malé tyčky zo spodu do tých druhých dier. Takže toto, idem teraz si to hodiť na stôl do roviny, výšku nejakú tu určím. No a to mám tiež zakreslené, aká výška tam pôjde, podľa starého zabradlia. No a pôjdem to pobodovať prv a potom komplet celé pozváram. Takže toto idem si teraz hodiť na stôl, musím si to poupratovať prv a potom pôjdem skladať. Tak, upravujeme. No, tak, začnem so spodom. Tak. Zarovno. Spodnú výšku necháme. A potom máme vrch. Tak. Tiež nejakú výšku. Dáme hore, dole a toto pôjde sem. Dva do jedného, dva. Tú fíšku tam pôjde.
vyvárané, ale ešte tu zvládať. No a podarilo sa mi to konečne poukladať, pobudovať, takže tak mám už hotový plot, ten jeden dielec, takto to vyzerá, tak. Spodnej časti, to všetko je vložené v vyvrtanej diere, osadené, tu. Takže teraz to všetko musím pozvárať dookola, že uzatvorím zvar, no a je to hotové. To je tak všetko. Dielec bude hotový jeden. No tak, takže od toho idem na to. Je tu teraz veľa zvárania, takže kým to pretočím dookola. Dobre, idem zvárať.
dielec je na svete hotový v plnom zvare. Tak sem. Je tu asi 1 000 000 zvarov. Všetko som dookola pozeral. Z dola, z hora. Šišky z dola hora, dole z hora, dole z hora. Všetko je uzatvorené. Takže je to náročné, hlavne na to zvaranie, na dobu zvarania. Toto som zváral asi tak 1,5 hodinu. Jeden dielec. Dielec má, to má 3 metre, tu kus chýba necelých, takže dajme tomu, že 2,7 metra, takže a ešte plus tie šišky. Tie šišky sa tak debilne zvárali, to je zliatina, to ani nie je potom dobre zvárať, tak divne to tak penilo skoro, takže nie je taký pekný čistý tu dole je tak pekne čisté a tu taký kus je tam troška chyba, ale je to OK, ale je, keď už to bereme tak na kvalitu, tak nič, takže hotový dielec môže sa dať nastriekať. Tak, čierna matná pôjde, klasika, to len taký doplnkový dielec vedľa domu. Ahojte, zdravím vás, takže dneska taká mini montáž vlastne toho jedného dielca, čo budem doplňovať ku tomu tu vzoru, čo som tu teraz. Takže také rýchlovka do obeda. Takže idem to nahodiť. No, mám hotové. Nič extra. Takže montáž mám hotovú. Jednoduchá montáž. 20 minút so všetkým. Takže tak. Toto je hotové. Takže som kopíroval vlastne tento pôvodný pod. Ja som ho nerobil. Ja som robil len vlastne toto. A pánovi som vlastne len dorobil tento môj pod ku tomuto. Takže toto je všetko. Ku tomu nič nie je nič ku tomu zaujímavé. Proste obyčajný, jednoduchý jeden dielec. No ale aj tak to je nejaká tá práca. Takže ako vždy nezabudnite sledovať, lajkovať a odbierať tento kanál. A môžete vidieť aj veľké veci, malé veci. Ja tu poupratujem. No, a prčím ďalej. Takže nezabudnite sledovať. Čaute.